Jeden ju urazil, druhý priznal, že je do nej zamilovaný. Jubilejná 300. časť obľúbenej relácie Inkognito je veľmi vydarenou. Dopomohla k tomu aj gigantická torta a vzácny host. Začíname smiechom, dobre? Kývnem rukou, smejeme sa. Takto to u nás funguje. Vieme to aj ľavou. Špeciálna časť Inkognita začínala tak, ako tie ostatné. Pozornosť všetkých prítomných však okamžite pútala obrovská torta. Tu však zatienil jubilejný a výnimočný tajný host. Keď to sleduje, stretávajú sa, dívajú sa na to, je to veľmi príjemný pocit. Je to veľmi príjemný pocit, keď sa zastavujú ľudia na ulici, keď komunikujú o tom, keď sa bavia, keď hovoria konkrétne hlášky z Inkognita, keď už niektoré zľudoveli, keď čo je to z kovu a podobné veci sa stávajú prosto už naozaj zľudovelými hláškami. Je to fajn. Mám tu zo pár dobrých priateľov, skoro všetkých. To znamená, že táto partia, ktorou sa stretávame v týchto našich hadackých polohách, s týmito sa stretávame mimo. To znamená, že my fungujeme naozaj ako kapela, ako keby. A sme kamaráti a mám rada atmosféru ľudí, ktorí túto atmosféru vytvárajú a rád sa smejem. Inkognito je jediný program zábavný, do ktorého prijala pozvanie, takže asi sme dobrí. Vladko Voštinár dokonca pred divákmi priznal, že pre pani prezidentku mal doma občas žiarlivú scénu. A to s tou tvojou ženou je pravda? Jasné, to je úplne, že do písmena, pravda. Do písmena. Ale je to úplne v pohode aj doma. Môžem ísť domov? Ja sa zblásim. Chcete predstaviť, jak som sa ja tak chcel, že tak len tak stretnúť. Kriste, pane, zrazu toto. Vlado, ja som vás. Huronský smiech sa nielen z publika ozýval, aj vďaka vtipným postrehom Maroša Kramára. Veľa ľudí nás podozrieva, že my vieme niektorí tie povolania, ale nevieme ich naozaj. A ani tých tajných hostí, a myslím, že na tomto dieli sa to ukáže naozaj, že to nevieme, lebo to, čo ja som tam porozprával, keď som hádal tajného hostia, to by som si v živote nedovolil, keby som vedel, kto to je. Bolo to veľmi, veľmi vtipné, takže sa mi to páčilo dneska. Petra Poláčiková, televízia. Yeah.